Nikto z nás sa nenarodí s presnou víziou o tom, čo by chcel v živote robiť, kým by chcel byť, ako by chcel, aby jeho život vyzeral. Teda, nikto z nás sa nenarodí s takou predstavou, ktorá by mu vydržala. Predsa len, po škole, keď sme boli starší, už nikto až tak veľmi nechcel byť tým smetiarom či požiarnikom. Väčšina z nás si počas štúdia či po ňom spytuje svedomie a trápi mozgové závity s otázkou, čo by mali robiť a ktorým smerom by sa mali vydať. Nevedia, čo ich spraví šťastnými a čo naplní ich život. No i keď je to po škole pochopiteľné, vtedy bolo vtedy a dnes je dnes. Dospel si a mal si množstvo príležitostí zistiť, čomu by si sa chcel venovať. A aj si to zistiť mal, pretože predierať sa životom a bedákať, že tvoj život nemá zmysel, je otravné. Veď ozaj, koho to zaujíma? Ak tvoj život nemá zmysel, tak mu ho daj. Ak nemá smer, tak mu ho daj. Ak máš pocit, že sa nehýbeš vpred, tak správ niečo preto, aby si sa vpred hýbať začal. Vec, že život je len a len tvoja zodpovednosť. No to je dobré. To znamená, že ho máš vo vlastných rukách. Vec, že nikdy nie je neskoro začať. Dať si v živote nový cieľ, začať snívať nový sen. A preto skúšaj, objavuj, skúmaj. Hľadaj to, čo by ťa bavilo a spravilo šťastným. Pátraj po tom, čo by tvoj život naplnilo a dalo mu zmysel, pretože vieš, ako sa to hovorí, kto hľadá, nájde. Magnusius.